Ahojte, vítajte v dnešnom videu, ktoré bude celé o tom, prečo by sme mali na deň robiť 10 000 krokov. Určite ste si všimli, či už na mojom Instagrame, alebo na viacerých influenceroch, že robievajú denne 10 000 krokov, alebo teda si sledujú, koľko krokov robia na deň. Prečo vlastne je dobré robiť 10 000 krokov na deň? Mnoho štúdií potvrdzuje, že keď denne robíte 10 000 krokov, máte nižšie riziko kardiovaskulárnych chorôb, celkovo to prospieva k lepšiemu zdraviu tela. Proste chôdza nemá žiadne negatíva, okrem toho, že vás môžu boleť nohy, keď veľa chodíte. Prečo si sledovať tieto kroky? Ja vám to poviem z vlastnej skúsenosti. Ja už cvičím teda 7 rokov a nikdy som si nesledovala kroky až nejaké 3 mesiace dozadu, kedy som si začala sledovať svoj denný počet krokov. Samozrejme som si kúpila Fitbit, nemusíte, môžete si sledovať aj na mobile, není to až také presné, keďže mobil nemáte stále pri sebe, ale môžete si kúpiť nejaký takýto tracker, či už z AliExpressu za 20 €, alebo Fitbit, ktorý je troška drahší. Ja som si takto odtrakovala jeden deň a zistila som, že som nachodila 5000 krokov, čo ma strašne zaskočilo, lebo som si myslela, že mám celkom aktívny životný štýl. Samozrejme som nemala, pretože som sa na to pozerala tak, idem si do fitka zacvičiť, troška som si odbehala a dneska som si už zacvičila, tak nemusím sa hýbať. Vždy som došla domov, láhla som na posteľ alebo na gauč, začala som robiť prácu na počítači alebo som sa učila. Ale proste nikdy ma nenapadlo ísť ešte extra 30 minút sa prejsť, aby som mala nejakú aktivitu. Vždy som si povedala, však už som bola cvičiť a to je dosť. Samozrejme to nebolo dosť. A presne za to točím aj toto video, lebo viem, že veľa ľudí na to nedbá alebo nedáva dôraz na tie kroky. Keď robím kardio, Fitbit si skladám, pretože neberem kardio ako do svojej dennej aktivity, keďže to má byť niečo navyše. Ďalšie veľké plus. Odkedy som si začala sledovať tie denné kroky, tak váha ide stále dole. Samozrejme to môže byť aj novým trénerom, alebo to môže byť aj stravou, aj novými tréningami, ale ja sama verím, že určite to je aj tou chôdzou. Pretože robili výskumy, kde napríklad, najmä v Amerike, napríklad v Kalifornii robia ľudia okolo 10 000 krokov denne a v Chicagu robia okolo 6 000 krokov denne. A keď si spriemerovali obezitu, tak samozrejme tí, čo robili 10 000 krokov, boli na tom oveľa lepšie. Veľa ľudí teda si kroky nesleduje a odporúčam určite aspoň raz jeden deň si odsledovať mobilom a uvidíte. A čo je zase ešte ďalšie veľké plus. Ako náhle som začala chodiť do prírody, tak som sa začala cítiť úplne neskutočne dobre, pretože vy keď sa aj prejdete, načerpáte takú tú energiu, či už sa prechádzate len tak po ulici, alebo sa prechádzate so psom, alebo idete len tak do lesa. Nikdy sa nestane, že prídete z prechádzky a budete unavení, tak ako keď si láhnete pred telku a pozeráte telku, cítite sa ešte aj zle. Dobre, možno niekedy veľmi dobre, keď ide Game of Thrones, ale niekedy sa cítite zle. Ale po prechádzke sa nikdy necítite zle. Vždy sa budete cítiť dobre, plný energie, aj keď ste išli na tú prechádzku vyčerpaní alebo nahnevaní. Vždy sa vám tá hlava tak prečistí. Teraz nejaké tie rady, že ako dodržiavať tých 10 000 krokov, alebo teda čo som začala ja aplikovať. Dala som si to ako tzv. Cieľ na každý deň, čiže každý deň bolo môjim cieľom splniť 10 000 krokov. Samozrejme sa mi to nie každý deň podarilo. Vždy to bývalo tak, že niekedy to bolo len 4 dní zo 7, niekedy 6 dní zo 7, niekedy len 3 dní zo 7, ale vždy som to mala tak v hlave, že musíš chodiť a bolo mi to až smiešne, lebo som hľadala samé výhovorky, že ako čo najviac chodiť, čiže som išla vyhodiť smeti, alebo kedysi som zvykla mamku volať, že dones mi vodu, a teraz som sa postavila a išla som si po tú vodu sama. Napríklad vždy som chodila cez chodník, kde bola vychodená, viete, tá tráva. Tak a teraz aspoň šetrím trávu, čiže pekne všetko obchádzam. Veľakrát sa mi stalo, že mi chýbalo 2000 krokov, tak som sa prechádzala po dome. Samozrejme, takáto chôdza nebude mať taký dopad, ako keď si dáte 40-minútovú prechádzku, ktorá je s tou istou intenzitou, dajme tomu, do lesa a naspäť. To nie je to isté, ako keď chodíte na záchod 30 krát, hej, samozrejme, takže aj na to treba mysleť. Zoberte si psa, choďte na prechádzku, alebo choďte na prechádzku s priateľom, alebo mne čo strašne veľa pomáha je, že počúvam online knihy, alebo podcasty, čiže dám si slúchatka, podcasty a idem na prechádzku. Je toho strašne veľa, čo môžete spraviť, aby ste zvýšili svoju dennú aktivitu. Samozrejme, nemusíte ísť len na prechádzku, môžete sa ísť korčulovať, môžete ísť bicyklovať, to je jedno, akú aktivitu zvolíte.
Pre mňa vždy bolo korčilovanie a bicyklovanie ako niečo, že idem si dať teraz kardio navyše. Alebo keď je veľmi pekne, idem sa korčilovať. Ale vždy mi to prišlo ako niečo nútené, že musím si dať ešte to kardio, aby som viac chudla. Ale keď idem na takú obyčajnú prechádzku, kde mám taký svižnejší krok, tak nepríde mi to ako niečo nútené. Príde mi to proste prirodzené a preto sa radšej prechádzam. Dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Ak áno, dajte like, odoberajte tento kanál a do komentára mi napíšte, koľko krokov denne urobíte vy. Či si to vôbec sledujete a skúste si len tak jeden deň na mobile odsledovať, koľko chodíte a potom mi to dole napíšte do komentáru. Ahojte. Mia, aport. Mia.